Dobrý večer. Reportér Ivan Brada narazil na kuriózne rozhádanú dedinu na Orave, kde podielnici urbariátu pre stromy nevidia les. Juraj Mravec objavil na stavbe rodiny primátora Trnavy pracovníkov firmy, ktorá v meste často získava stavebné zákazky. Vitajte v Reportéroch. Vlastniť kus lesa na Orave a k tomu pozemky pod bohatým rašeliniskom nie je na záhodenie. To si mysleli na začiatku 90. rokov aj obyvatelia Suchej Hory, obce na hranici s Poľskom. V tom čase im štát vrátil pozemky aj s horou, ktorá bola v roku 1956 ich predkom znárodnená. Zreštituovaný lukratívny majetok však Suchohorčanov znepriatelil na život a na smrť. A ako uvidíte v reportáži Ivana Bradu, zvady vyústili až do situácie, keď väčšina podielníkov stratila kontrolu nad vlastným majetkom. U mňa je to jednoznačne černá ťažba. Taký bordel, ako je na Slovensku, v Suchej Hore, na Hornej Orave, Urbar Suchá Hora neexistuje nikde. Tak rozhádaných dedinčanov ako v Suchej Hore by ste na Orave museli naozaj dlho hľadať. Dôvod? Vyše 500 hektárov lesa, ktoré patria viac ako 400 majiteľom. Tí si v roku 1996 založili pozemkové spoločenstvo Urbár Suchá Hora. Neskôr však výbor a dozornú radu v Urbári ovládla jedna skupina. My ostatní podielníci nevieme nič. Keby som nešiel na prechádzku, keby som nevidel tam pred borom tú skladku, tak neviem ani, čo sa tu deje. Je ťažko nám hovoriť o tých medziľudských vzťahoch, pretože my ich nepoznáme a aj keby sme my sa snažili pochopiť tieto medziľudské vzťahy, my by sme ich asi pravdepodobne nepochopili. Som podielník alebo spoluvlastník Urbáru. Som tu pozbavených ľudských práv na Hornej Orave. Ja nesmiem vedieť, aké je účtovníctvo na Urbáre, pokoľko sa predáva drevo, za akú cenu. Nespokojní podielníci teda tvrdia, že v hore sa ťaží na čierno a drevo sa predáva hlboko pod cenu. V rozhádanej dedine sa však ťažko dopátrať pravdy. Navyše, ak všetky informácie a doklady drží v rukách jeden človek, predseda spoločenstva Jozef Maslák. O jeho aktivitách vie len niekoľko ľudí z dozornej rady a výboru. A ďalší člen výboru a zároveň starosta obce Jozef Zurvalec. No aj ten, napriek svojej verejnej funkcii, je skúpy na slovo. Nemám dôvod na to, aby som sa ja vám vyjadroval. Ja som vám to vysvetlil. Prečo vy si nedáte stále povedať? Všetko robí rodina, preto je to rodinné spoločenstvo. Ktorá rodina? Masáková. Pili, syn mu ťahá, on účtuje, on predáva, žena jeho vydáva podiely, on dáva ciachy, no a Madejin inkaso. A inkaso. Čo znamená? No, že financie sa dajú jemu a on si to zbere a žiadne do pokladne to nejde, lebo on je pokladník. Predseda Urbáru vám o ničom nebude vraviť. Jak koniec. Vy ste lesník, alebo čo ste od lesu? Nie som lesník. Tak čo s vami? To sa tomu nevyznáte aj tak, aj tak. Keďže nám vedenie Urbáru skúpe na slovo odmietlo vysvetliť systém hospodárenia, vybrali sme sa s kamerou priamo do lesa. Hore sme pristihli dvoch pilčíkov, ktorí stínali aj stromy bez označenia na ťažbu. Vraj kvôli kôrovcom, no nemali pri sebe žiadne povolenie. Prekoho to ako pilíte? No, pre Urbár. To vás ako tu poslal? No, Maslak tento. A máte aký papier, lebo... Má nám doniesť, práve, že... Maslak, hej? No. Úkolový lišt. Ale keď nedošlo, tak to ideme zabaliť. Nedal nič ako, hej? No. Takže ste tu ako bez všetkého. Prečo ste boli v hore? Mali ste povolenie od niekoho? Áno, Od koho? Od tohoto? Od šperováka ste mali povolenie, však? Rúbe sa to tu ako kapusta. Bez označenia, bez všetkého. Jedným slovom povedané, kde je bordel a neporiadok, tak v tom nezistí pomaly nikto. Koľko sa narúbalo, koľko sa predalo, za koľko sa predalo. Lenže oni trošku ich vidno, lebo Augustín Trojan, keď vezie každý večer vlečku dreva, tak trochu vidíme. A Masla, keď sa v noci so svetlami vraca tu na hory, tak to mám aspoň tento dôkaz. Takéto situácie sú podľa nespokojných podielnikov v Urbári Suchá Hora na dennom poriadku. Keďže tu nie je lesná stráž, ťažba v lese sa len ťažko kontroluje. Keď sme videli viesť drevo, tak sme zastavili auto, podielnici, pýtali sme si šoféra papier, nemal ako v dnešnom prípade, ale zobral telefón, zavolal, papier mu donesli. Nie je možné, aby sme my na takej ploche
ako je celá Orava, sledovali každému spoločenstvu, či mu tam niekto rúbe alebo nerúbe. Toto si musia, je to ich majetok, musia sa oň starať viac menej sami. A polícia to isté. Polícii sa ukáže papier, že je nejaký, však razítka majú. Podielnici majú prehľad o tom, ako sa hospodári? Tu? Ja myslím. A ako im to preukazujete? To príde, tak sa kúkne, vidí. Predkladá sa podielnikom napríklad každoročná správa? To by sa málo, má to predseda zrobiť. No. A robí to? Sľubil, že v Lani to nerobil a toho roku to sľubil, že to zrobí. O kilometr ďalej sme narazili aj na Augustína Trojana, ktorý je zapísaný ako člen výboru aj dozornej rady Urbára. V ruke mal povolenie na nepalivové drevo s priemerom do 10 cm. Na jeho vlečke sme ale videli väčšie kusy. A to ešte dnuka za bočnicou, tam je úplne hrubé drevo, ktoré má priemer možno 40. Nuž v Suchej Hore si ľudia robia, čo chcú. Pritom ide o chránenú krajinu oblasť Horná Orava. Podielnici na výrub stromov bez označenia už neraz upozornili obvodný lesný úrad v Dolnom Kubíne. Po jednej kontrole dal krajský lesný úrad za takýto postup Urbáru pokutu 70 000 korún. Zistili sme aj porušenie zákona, aj tie podania nezodpovedali tomu, čo bolo povedané, čiže zase je ťažko zaujať jednoznačné stanovisko, že sa tam hospodári zle. Podľa čoho tu ťažíte, že či sa označujú stromy a kto ich označuje? No tu ich v Korovec označil. Tie korovce ťažia, to my vieme. To my už povedali, som dva tie korovce v dedine. Dvojnogie. Co dvojnogie? Korov? Korovce, Hej. Dvojnogie korovce. Podozrenia niektorých podielnikov z tunelovania lesa živí najmä netransparentné konanie výboru pozemkového spoločenstva. Ten sa schádza v súkromnom dome u predsedu Jozefa Masláka a nie na obecnom úrade, ako to odhlasovalo valné zhromaždenie pred 3 rokmi. Podozrenia by pritom mohli vyvrátiť, keby sprístupnili dokumenty všetkým podielnikom, teda aj tým, s ktorými sa neráčia. Je tá situácia tu v poriadku v tom Urbáre, alebo nie je? Je. A je všetko v súlade so zákonom? V súlade so zákonom. Ale prečo pred nami utekáte? Prečo vy ste... Ja som vám povedal, že sa nejdem k vám tomu vyjadrovať. Vy ste aj starosta, ste aj vo výbore, ste Nejdem aj sa k vám veseročke. Nepovažte sa vojsť túto dovnútra. Do obecného úradu nemôžeme vojsť? Nie. Prečo? Pretože chodíte otravať. Nie. Ako je to s hospodárením v Urbári, sme sa nedozvedeli ani od jeho svojrázneho šéfa Jozefa Masláka. Pred jeho domom sme sa dočkali len vyhrážok zo strany jeho rodiny. Nakoniec na nás zavolali políciu. Dajte nám svätý pokoj. A my aj tak musíme... Neodídete, ja normálne spustím psa. Ukázalo sa, že podielníci sa už roky nemôžu dostať k ročnej uzávierke, hoci to každému z nich zaručuje zákon o pozemkových spoločenstvách. Takže ani nevedia, aký výsledok hospodárenia má Urbár v skutočnosti. Ako sme zistili, niektorí ľudia vôbec nevedia, či sú alebo nie sú členmi výboru či dozornej rady. Viacerí sa nevedeli vyjadriť ani k tomu, či kontrolujú hospodárenie a účtovníctvo. A ste či nie ste v dozornej Nie rade? som. Boli ste? Nebol. A ako to, že ste tam A ja viem, čo, ako tam, kto tam popísal, ja neviem o ničo. Ja som aj nechodil na schôdza nikde. Dozornú radu kto tvoril? Kto sa jednal s tým, ja neviem. Raritou je dvojčlenstvo Augustína Trojana vo výbore a v dozornej rade spoločenstva. Ste aj členom výboru, aj členom dozornej rady? Dozornej rady, hej. Aj členom výboru? Áno. A je to možné, aby ste boli aj členom výboru, aj členom dozornej rady? Počkaj, aby sme sa rozumeli. Dozorná rada. Ako to je? On sa nemohol ani spamätať, že či je vo výbore, či v dozornej rade a že oni sú, pokiaľ nebude druhý výbor, že budú oni stále. Takže budú nesmrteľní. Nezákonný stav v Urbári Suchá Hora potvrdila už v roku 2005 aj okresná prokuratúra. Členstvo pána Trojana v dozornej rade aj vo výbore označila za protiprávne. Do neba volajúce je, že tento nezákonný stav zaregistroval bez všetkého ešte v roku 2000 bývalý okresný úrad v Tvrdošíne. Takisto protiprávne zapísal aj Jozefa Masláka za predsedu Urbára. Keďže on nemal v tom čase majetok, nemohol byť člen výboru a keďže nebol člen výboru, nemôže byť ani člen Urbáru. Tým pádom je do dnešného dňa neplatný predseda, pretože všetko, čo sa robí nelegálne. Problémy s Urbárom mohlo vyriešiť valné zhromaždenie spoločenstva, ktoré bolo v roku 2006. V novom výbore mali zastúpenie obidve skupiny.
Ibaže nový výbor a dozornú radu obvodný lesný úrad v Dolnom Kubíne pracovisko Námestovo odmietol zaregistrovať. Predseda Urbáru Jozef Maslák totiž nepreukázal, že členov nového výboru zvolila nadpolovičná väčšina podielnikov. Je pravoplatný ten výbor, v ktorom vy ste členom? Áno, pokiaľ nie je druhý, tak je pravoplatný. A prečo nie je druhý, keď už boli voľby pred dosť dlhým časom? Druhý nebol zvolený. Jozef Maslák dostal od lesného úradu úlohu zvolať ešte raz podielnikov, aby nadpolovičnou väčšinou nový výbor potvrdili. Dodnes sa však žiadne valné zhromaždenie nekonalo. Valné zhromaždenie sa pritom má zo zákona zvolať každý rok a má sa na ňom predniesť aj hospodárska správa. Najlepšie by bolo, ak by sa rozhádaní dedinčania skutočne dohodli a zvolali valné zhromaždenie. Na tomto valnom zhromaždení by si zvolili nový výbor a výbor by mohol pokračovať. V prípade, že nebudú schopní zvolať valné zhromaždenie, nebudú sa schopní dohodnúť, rozhodnúť musí jedine súd. No a keď tu je valné zhromaždenie, tak sa len vádia. Keďže zo zákona možno zvoliť členov orgánov pozemkového spoločenstva najviac na 5 rokov, mandát starému výboru vypršal už pred 3 rokmi. Nový výbor zas nebol stále zaregistrovaný. V Suchohorskom Urbári tak nastala z hľadiska zákona patová situácia. Evidentne sú tu pochybnosti o tom, ktorý výbor je legálny, či ten starý alebo ten nový. Ak sú tieto pochybnosti, nikto iný ako súd nemôže rozhodnúť. Podľa nášho stanoviska aj stanoviska Krajského lesného úradu bohužiaľ pokračuje starý výbor, ktorý bol zaregistrovaný v roku 2000. Aj keď lesný úrad považuje za platný stále starý výbor spoločenstva, zákon to nikde jasne nerieši. Ide teda len o názor štátnej lesnej správy, ktorý nemusí mať právnu oporu. My tu nemáme pozemkové spoločenstvo, ale rodinné spoločenstvo. Jednoducho sa tu kradne, máme tu v dedine zlodejov, čo nás okradajú zo spoločného majetku. Nikde nie je výveska, nikde nie je kancelária, nikde nie je nič. Musíš sa ísť do domu jeho spýtať, lebo tam asi pravdepodobne je kancelárie. No a ako vieme, že do súkromného domu sa niekoho ísť niečo pýtať, vás môže povedať, že ste ho prepadol a tak ďalej. Takže radšej tam nejdeme a nevieme nič. V inkších urbároch je to napríklad tak, čo som aj na verejnom hovore povedala, aj predniesla papier z inkšieho urbáru. Napríklad na 2 hektáre majú až 20 000 korún z podielu, čo u nás neexistuje. Môžete sa opýtať kohokoľvek, neexistuje, že by ste dostali nejaké peniaze. 20 korún za podiel u nás bol. Tam, kde vládnu hádky, nevládne prosperita. Keďže Suchohorčania podceňujú riadenie a kontrolu urbára, nevedia, o čo všetko prichádzajú. Možno je v hore dreva dosť pre každého podielnika a možno by si na ňom aj všetci mohli zarobiť. Ibaže zlosť a sebectvo im zväčšujú iba klapky na očiach a zatemňujú myseľ. A čo je horšie, tento stav sa celkom pokojne môže preniesť aj na budúce generácie. Volali sme vás preto, aby ste to videli, ale nielen aby ste to vy videli, ale aby to videlo celé Slovensko. Starostovia a primátori našich sídel radi v regionálnych novinách zverejňujú svoje zásluhy. Tie im napokon nemožno uprieť. Problémom je, že mnohí z nich považujú za úplne normálny jav, ak firmy, ktoré často získavajú v samospráve napríklad stavebné zákazky, napokon pomáhajú aj rodinám starostov a primátorov. Takýto príbeh zachytil v reportáži Juraj Mravec. Firma Vion, ktorá v Trnave dostala početné zákazky, stavala aj na domoch rodiny primátora. Na čo ste vy ako primátor mesta Trnavy najviac hrdí, čo sa v meste podarilo vybudovať? Ja som tu od primátora 94. roku, takže to je dosť veľa. Ten výpočet by bol dlhý. Siahal by od oprav historických pamiatok cez investície do športových štadiónov až po zateplovanie trnavských škôl a opravy striech. Dôvod, pre ktorý sme za primátorom Štefanom Bošnákom prišli, bol síce iný, ale s úspešnosťou výstavby v Trnave úzko súviselo. Odkrývajme však karty postupne. To najväčšie pozitívum je v oblasti zvýšenia zamestnanosti.